Kuro, nevykrikuj. On nepribehne ako pes. On je bystrý, pozná svoje meno. Áno, hlavne, že pozná to moje. A teraz poletuje po okolí a všade škrieka, že som založila požiar. Jože, prepáč, Lidka, ale musíš uznať, že s nimi kopec randy, nie? Áno, je to také vtipné, že sa tu váľam od smiechu po zemi. No, to prepáč, snažím sa. To vidím, Miki. Včera v noci ťa takmer chytili fízli. Potom si všetko vyrozprával o našom biznise papagájovi a nakoniec si ho nechal uletieť. A čo, ja som nevedel, že papagáje sú také rýchle. Miki, tak ho nenájdeme, ja ťa fakt rozsraniem. Čo, môžem za to, že túži byť slobodný? Tak super. Tak papagáj si tu bude lietať po slobode a my zatiaľ zostaneme bez peňazí a Ivana s babkou zostanú tačať v base! Kuro! Kurko, no poď sem. Kurko! Kuro! No, poď, poď. Počúvam, Krišo. Kde trčíte? Je tam. Áno, je tu. Stále sa pýta, kde je ten jeho sprostý vták. Už ste na ceste? Áno, sme na ceste a hľadáme toho sprostého vtáka. Mikitovi sa ho podarilo stratiť. Čože? Ja som ho nestratil, ale uletel mi. Tak ho hľadaj a nevyrušuj. Kuro! Kurko! Prečo ste otvárali klietku? Ja neviem. Miki to by z toho papagája úplne preplo. Kurko. Počúvaj, ak ho nenájdete, nedostaneme nič. Ó, ďakujem za informáciu. Sťažuj sa Mikitovi, ja za to nemôžem. Dobre, tak mu odkáž, že ak ho nenájdete, čakám ho v bare a nech to potom Ďurovi vysvetľuje on. Dobre, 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 odkážem. Ale je to vycvičený vták, tak určite sa nám ho podarí nájsť, len ešte potrebujeme trochu času. A čo s tým mám robiť zatiaľ ja? Ja neviem, zabav ho. A ako, prosím ťa, hovorí iba o papagájoch. A ešte o teplovzdušných rúrach. A ja o tom nič neviem. Krišo, snaž sa. Lídia. No, super. Hej, no čo? No, volali kvôli tomu papagájovi? No, tak čo? Už sa na mňa ten sopliak Kuro teší? Jasné, už sú na ceste. Len sa ešte musia niekde zastaviť. To je výborné, pretože už musí raňajkovať. On je totiž naučený každý deň jesť v rovnakom čase. Je to len malá zastávka. Ozaj, už som vám hovoril, čo ten vagabund Kuro robí svokre. Nie. Počujete, ona je totiž slepá. A on jej stále predstavuje kukučkové hodiny. Fakt, to je neskutočné.